Ďakujem, milý, ale nemyslím si, že potrebujem pomôcť zabiť nejakú mestskú vysokú školačku. Ty si užij ten debilný muzikál a prestaň ma použiť ako výhovorku, keby si tam nemusela byť. Hej, ak som ja musel presediť cez tie hnusné francúzske sračky, tak budeš i ty, OK? Čau, Mills. Bingo. B-I-N-G-O. Milujem zabíjanie strelanie veci, použijem pílu i vidičku tiež. Rád zabijam veci s hocičím, dajte mi nôž a ja ich zabijem. A dneska tu bude táto kráva. Čo to kurva? Zase sa pozera na tý jej hentis. Prečo neodíde? A môj Bože, čo si zač? Ja som tvoja najhoršia nočná mora. Skap! Kurva, ako toto robíš? Čo to je? Je to oficiálny merch od Akumano Oto. Je to prívesok, ktorý dostal Setsuki vo epizóde 569, ktorý ochraňuje nositeľa od... Počkať, ty si démon? Akože naozajstný démon? Dá sa povedať. Odkiaľ to vôbec má? Démon? Si tu, aby si ukradol nevidné dievčatko ako ja? Donútil, aby súčasťou tvojho demonického zajatia. Začávame sa. Prečo si myslíš, že už som niečo také spravil? Ty si jedna z nich. Takže, ako sa voláš? Blitz? Čo mi spravíš, Bliciku? Pravdepodobne nič, keď máš hento. Necíti sa ako ja? Ty dávaš na mňa nejaké divné, škaredé zakliatie. Čo? Nie, doslova len stojím, pani. Ako poviete, pane? Myslím, daddy. Ale keď sa pozrieš do mojich očí, je to ako by som nemala kontrolu nad mojím... Nie, demonická potvora. Mám príliš čisté srdce na skazenie. Ďakujem, Satan. Satan? Je to tvoj vládca? Ten, ktorému plánuješ ponúknuť mňa ako sexuálnu hračku? A keď ma budeš mať, uvedome si, že by si to nikdy nespravil, pretože som jediná žena, ktorá by dokázala, aby si niečo cítil po strane manželky. Tvoju ženu, ktorú si sa tam vybral zaopäť ako prvú, ale teraz by si radšej mal mňa. A ty by si s ním bojoval až do konca, aby mi neublížil. Pani, pozrite, bol som tu pozvaný vás zabiť, OK? Raz si niečo spravil na internete, niekomu sa to nepačilo a teraz ťa chcú zabiť. Viem, že to je trochu prísne, ale ja nerobím pravidla. Čo už? Ty chceš zabiť mňa? Hej, teraz ešte viac. Samozrejme, chceš zobrať moju smrteľnú dušu do pekla, aby sme mohli byť spolu navždy. Jak sa tam dostaneš? Môžeš si dať dole ten prívesok a podať mi môj nôž? Áno, pane. Nie, nemôžem, ale chcem. Moja duša. Ale toto je môj osud. Môžeš trošku pridať? Áno. Dík. Urob to rýchlo, môj démonský princ. Môžeš si to prestať tak užívať. Uvidím ťa na druhej strane, môj Bliciku. Pich. Hej, už to mám hotové. Môžeš mi už poslať tie peniaze a ja už nikdy nebudem spomínať na túto noc. Som tu, Bliciku. Videla som tvoj billboard. Som tu pre teba, moja láska. Budem po tvojom boku navždy, Bliciku.